Aj toto vyjadrenie Václava Klausa bral s rezervou. Všetci vieme, že on už veľakrát zavádzal a vymýšľal. Ja si myslím, že aj to, že Orbán je jeho naozajstný kamarát, je skôr taká Orbán legend toto, ale čo chcem povedať je, že ja by som si dával naozaj veľký pozor, s kým sa kamarátite, lebo z Maďarska sa naozaj, poviem si to úprimne, stáva diktatúra. Ak mi neveríte, jedna kontrolná vec, ako spoznáte diktatúru, má tri spoločné veci z push-up pod prsenkou. Lebo tiež push-up pod prsenka utláča to, čo je vo vnútri. Áno. Klame o tom, čo sa deje vo vnútri tým, čo sa na to zvonku pozerajú. A tiež umelo drží pri živote to, čo už dávno padlo. Takže...